Takže nazdar, Marek Datlíček, respektíve nejaký datel, vytrtkatel. A zdravím aj toho brata, debilka, pokazené Getzingero. Týmto by som vás chcel obidvoch vyzvať do klietky pod pravidlami zápasu MMA, pod organizáciou Clash. Tak týmto pádom sa ozývam k organizácii Clash, kde žiadam o zápas a žiadam o podpis zmluvy, aby som mohol zabezpečiť plnú dávku adrenalínu, fightov a neskutočných trash talkov a týchto seraček, omáček okolo toho, ale vrátime sa v podstate. Týmto vyzývam Mareka Datla, jeho vymrdaného, pokazeného Getzingerového brata. 2 versus 1, to znamená oni dvaja, tie mŕtky oni dvaja versus ja. Takže teším sa na zápas.